povedz, nech kúpi on. To som mu hovoril, že sa kúp, keď budeš potrebovať, tak mi ju požičáš a ja ťa poťahnem. Dobre záveje, ty kačo. Čo je tam, snehuliak? Mám ho ísť raziť. Kde vidíš? Tam v poli. Vidíš ho? To už komu musí jebať, že Neviem, ty poli kokos, spraví. To stále Zuťo snehuliak. bezdomovec, ne? Pamätaj na rafťákov. Môže takéto byť. Aj to nebol stĺp. Ne, nezrazím to, však to je veľké, tvrdé, ty kokos, si rozjedol. Kto tu stával snehuláka? Komu jebalo za piči? No, bezdomovcom možno. Zuťo tu bol stavať. Čo máš s tým Zuťom furt, no? Neviem. Každé druhé slovo je Zuťo. Vieš, keď boli rozumní, tam je akurát voľaký stĺp, ten mohli tak obaliť. Voľaký dekeš, chodil, kokos. Na aute. Kde sme tady to išli? Okolo mesiac dozadu so Skarovou Korzou. Aj to. Blato tu bolo nadrbaného a 4 v aute. Na rybách sme tu boli. Na tej panelke betónovej sme boli chytať. Ja som tam bol vláčiť, oni boli To, zapravo. čo si tú fotku dával, nie? Že No, zimná rybačka. zimná rybačka. Ja som bol vláčiť, oni boli kaprovať. Ale napísal sa celý naviják mi zamrzol. Mrzlo, zle sa vtedy vláči. Kokos. Kokot! Kde som? Kde je cesta? Voľaké chatky sú tuto. Viem, tu sú chaty len. Cesta je potom tuto vyššie troška, ne? Ale aj dolná je veľa kedy cesta len teraz. Neviem, prečo som na ňu netrafil. Tu? Čo? Myslíš, že toto je cesta? Spravíme. Tu je cesta. Teraz by tu bola, tu chytal, odpadol by som. Ten, čo tam vtedy v toho Octavio bol, keď sme došli do Selic, vieš? No, čo má rozjebaný to ten. chytá. Áno? Každý deň som ho tu videl. A bol z Galantia odkiaľ, ne? Neviem, odtiaľ to odvolakadiaľ, z tejto lokality. A ešte on mi hovorí, že nebehá si náhodou, že pod priehradou. Hovorím, že jasné, že tam som ťa videl. Každý deň tu bol, večer, sám sedí v aute, chytá. Nemáš doma na práci zrejme? Prečo však po večeroch môžeš, nie po robote. Čo budeš doma robiť? Čo ja viem, tak to ženou doma sedí pestelkou. Možno nemáš, ne? Boh vie, lebo má takú tolerantnú, jak ty. No. Predčerom som pozeral také video. Sumco, on je na vibrátor chytať. To si videl? Videl som to, tuším. Že každý, kto chodí po večeroch na ryby, tak určite v šuflíku sa mu nájde takáto nástraha v nočnom. Čierna tma.